To sa môže stať len na Slovensku. V krajine dvojakého kilometra. Vôbec sa netvárim, že zvládnuť výzvy najbližšieho obdobia domáce a vonkajšie bude ľahké. Ale na to sme tu, aby sme na výzvy reagovali a riešili ich. Ja nemienim vyplakávať. Prečo ich nikto z opozície a jej médií nevyzýva na odchod z politiky? Prečo nikto neorganizuje protesty? Ako to bolo pri havárii riaditeľa SIS Pála Gašpara. Hoci tento ani haváriu nespôsobil, ani nikomu neublížil. Prečo nikto z médií nekonfrontuje predsedu SAS pána Grelinga, že síce sa stal v roku 2020 ministrom školstva v Matovičovej vláde, ale súčasne sa potvrdilo, že podvádzal pri písaní diplomovky, v podstate ju opísal. To sa môže stať len na Slovensku. V krajine dvojakého kilometra. Ako som už povedal, títo naši páni z opozície, to sú nadľudia. Tí môžu všetko. Nič im médiá nevyčítajú, ani nebudú vyčítať. Lebo Smer, lebo Fico.